Takže čaute, vítam vás pri ďalšom dieli Minecraftu. Ja už som niečo toho odohral. Nemám to ako vo videu, ale mám nejaké tie diavetičky a takéto. No a vlastne nám treba jedlo, na to som došiel, nemáme vôbec jedlo, no máme, ale treba nám ho upiecť. Zatiaľ si dáme toto. Snité mäsko výborné je, najlepšie. Ale aspoň môžeme behať, jupi. No, tak beháme, trošku som to prerušil, prepačte. Tak ideme. Tu je nejaké ten poloostrovček, miniatúrny. A tu je ostrov, ideme na to? Ne. My si potrebujeme teraz hlavne drevo naťažiť. A nemáme železnú sekerku. Takže bungee jumping teraz normálne. OK. No šprinty. Jaj. Normálne som sa zľakol, to sú tekvice. Budeme pestovať. Jo. Presne takto. A tu nejaké semienka. Kravičky nezabíjame, nech sa pasú. Tak nech sa pasú. Tak ideme. Ja si postaviť teda ten dom, ale nemáme železo, potrebujeme železo ďalšie. A nemám ani lopatu, nič, tam to je niečo. Tak ideme tam, nejaké aspoň to želiesko. Robíme si pekný najkrajší krompáčik. A môžeme začať ťažiť, no ešte nie. Ešte až teraz. Aké tie fakle máme? Ne, nič moc. Zase hnité mäsko nám pomôže. A to nič nie je. Pomyslím, neviem, že či to dobre vidíte vy. No, tak aspoň niečo, tak to si dáme. Tu je dačo? Nič. A máme ešte tu na železný krompač, toto musíme využiť na ťažbu železa, bo nechce sa mi robiť drevený, potom z dreveného tento kamenný a až potom takto. Máme tieto 64. Tak ideme nájsť tú železnú rudu, potom ju vypálime, porádne ju vypálime, jak nikdy nikto nič takéto nevypálil. A ideme na Machu Picchu, aspoň myslím. Tu ideme na slávnu horu, myslím, že to je hora, fakt neviem. Machu Picchu, najznámejšia hora, no keď to je hora, samozrejme, prepáčte. No a ideme. Toto, ja som dobrý tento šplháč, alebo neviem, turista proste. Horolezec, tak. Aha, tak nič. No, aspoň jedno. No tak dve. Ale musím sa tu naozaj dostať hore. Dúfam, že tu niečo bude. Tak. Keď nie, tak si dáme len taký bungee jumping menší. No, asi si ho veru, že dáme. Dúfam, že neskončím tam. Najprv pre istotu si dáme trošku papaničky najlepšej, mäsko snité, najlepšie na chorobu, keď ste chodili úplne mačanky, no to je úplne najlepšie. Dajte si hneď snité mäso a máte normálne, aj teplota vám klesne vnútra, sa budete, ale to si nepodstatné. Takže ideme na to železo, ale neviem kde vôbec. Fúha. Tak dúfam, že to nájdem.
niekde na tých púštnych ostrovoch, tých veľkých, obrovských, najväčších, proste super úplne. Celkom toto je pekné, keby tu vybuchla atomovka. Ja som to niečo našiel, ale dúfam, že to nebude slepá. Mám nejaké tieto drevo nemám. Takže čo vidím. Preto idem aj preč, čo som myslel, že tam bola slepá. No. Uhlie. Ne, radšej ne. No, ale potrebujeme nejaké drevo. Tu nemám ani jedlo. Nič no. Potrebujeme si tu takéto niečo spraviť. Však uvidíte. No dávaj. No, konečne aspoň niečo. Ešte. Jo. Takto asi. Toto si dáme tu na. Kobu máme, yes. Ja som sa akože zombík. Tak aspoň ten krompáč. Aspoň aby nejaký ten meč sme mali, tak si urobíme tiež ten kamenný zatiaľ. OK. Toto máme drevo, to najmenej. A ja som chcel ešte tento kobl viacej dať, pozor. Ide. Tak musíme si urobiť pec, lebo sme hladní. Môj Steve zatiaľ veľmi hladný. Tak musí si niečo upiecť. Fú. Takto. Nový úspech máme. Sme dokázali dať horúcu pec spraviť. Počkáme. Zatiaľ tu si porajme s ovečkou. Ideme. Použijeme prvýkrát meč. Bohužiaľ. Táto hra je veľmi krutá. Hlavne pre ovce, prasatá a kravy. A niekedy aj pre hráčov. Čo robím? Aspoň niečo. Takto. Opa. Dobre. Koľko sa upečie, toľko sa upečie. Čo kúkáš, jak péro z gauča? Péro z gauča kúkáš. Pozor. Fúha, stále nikto na serveri, je to dosť prázdny server. A nie takto. Tak nejaké paličky ešte, keď náhodou. Nech ešte tento sa dorobí. OK. Dobre, teraz už fakt konec. OK. Posledný steak. Lepka kostlivca. Si ho dáme preč. No ne. On ti povedal, že ťa nechcem. Toto dáme s týmto. No, konečne. A ideme teda naťažiť tú železnú rudu. Ale to by mohlo byť niekde pri
niekde ide uhlie, takže tu napríklad. Dobre, ten krompatí tak sa mi za chvíľu mije, takže kovadlinu nemám. Ani. Ešte tieto. Aspoň 4. Tieto uhlia. Sme mali 16 faklí. Zatiaľ nič. To je tu na... Nič tiež. Žiadna sláva. Všade samý cobble. Stone. Dalo sa čakať. Víš, tak pôjdeme inde. Fú, toto nebol dobrý nápad, takto. Loď sa mi teraz veľmi nechce robiť. Takže takto. Pôjde niekde, nič. Samé uhlia. Ja mám posledný home. Tam by to práve tu na... Aha, áno. Som našiel tento domček, tam som našiel aj dia vecičky. Ale zatiaľ som ho nevytrolil, tak vám poviem. Tu máme plné jedla, len vtedy som mal do zásob. No už som minul. Takže takto. Asi tak. Co to dáme? Takto. Ne, tak. A však vlastne toto môžeme dať tu a dáme rovno 64 steakov, takto. O dia, toto som si nevšimol. Fúha, no tak toto bereme. No milí diváci, našli sme zlatú baňu. Zlatá baňa. Som si fakt nevšimol. Dobrý, dúfam, že to bude stačiť. Toto všetko bokom ide teraz, Diabest. Kamaráda, ak pozrieš toto video, sorry, ale... Fakt sorry. Len toľko. Kosti preč, šipy, nechám si. To preč. Preč, helma, super. To je čo? Aha. Nice. Ale musím ťa pochváliť, že domček máš celkom pekný. Opa, zlaté jabka. Som dobre blbý. Aj toto. Hej, no dole by mal mať kone. Presne tak. Tam mám prasatá. Tu nič také sa mi zdá. Presne tak nič. Len takéto žradielko má. Dobre, toto nič, ani tu. Opa. Moc. Ne. Creepery, teraz ne, vole, teraz ne. Pomoc. Rýchle, nemám drevo. Kto? Skeleton, ale neviem skáďa tu je. Tak aj dole. Tu máme niečo. Tu sme sa zatiaľ nemohli skvať, lebo sú sami skeletóni, ako vidím. Švedie noc, dalo sa čakať. Wow.
je vstup do Netheru. No, to som si mal myslieť. Ale neviem čo je. Aha. To je do Endu. Tam ani nejdem. Lebo Endermani a ja toto dajú dole hneď. Dobre. Takže takto. Dáme si tu nejaké tieto, aby bolo vidno. To sa ti iba zdalo, ty si ma nevidel. Nevidel si ma, ja som to vedel. Ok, nejako to drevo by sa vyšlo. A čo dám bokom? V prvom rade sa najem. A dobre, tento meď už asi nebudem potrebovať. Fúha. Ďalej, ešte jedno. Ešte jedno, okej. Jo. A teraz idem stáť domček. Takto. Takto. Zatiaľ takto. A toto potrebujem. Tie palice. Ne, teraz ne asi. Abo okej. Takto. Ja tento meč potrebujem. Pozor. Potom by som potreboval. Presne tak. Ne. Takto. Krompáč. Dobre. Tak čo už? Musíme vyhľadať diamanty. Dobre, a teraz hlavne veľa čestky. Jedna. Druhá. Hele vole. To myslíš vážne ako vole? Papa. Si dáme všetky moje veci. Fúha. OK, to je mi celkom dosť ľúto. Takže všetko. A teraz potrebujeme drevo. A diasekerku. Takže tak. A čo robím? Takto. 16 paličiek, dia. Doma urobíme si dve. Ešte takto. Takto. Takto ešte jedno. Ale predstav, že ešte si dáme jeden meč. Pre istotu. Ale sekeru chcem aj meč. A ešte brnenie. Stredné. OK. Ideme ťažiť. Takto.
Ešte nám treba spraviť si rezidenciu. Resku teda. Má niekto nejaký skeleton, môj typ. Ale volajú inšipy. Zase medica a došiel chlapec, bohužiaľ. Je mi to tak ľúto. Dobre. A ideme hore. Takže takto. Tak. Resku si asi spravíme ešte teraz, aby nám tu nikto nešiel. Ale ospravedlňujem. OK, takže som naspäť. Som naspäť. A ja si teda spraviť tú resku. Aspoň lopatu ešte. Máme, nemáme. A to nám stačí jedno. Takto ideme toto všetko dať preč. Takto tu na. Takto. Robíme si nejaký tento pozemočik. Neviem, či tu je reska za many, alebo nie, neviem, fakt toto neviem. Takto. Fúha, tejto hliny mám dosť veľa. Takto. OK. Dobre, takže toto ešte preč. Nejak ako asi dáme stade. Takto. To je ľavým. Aha, tu nás sa nedá robiť rezidencia, OK. Tak nič teda, som si myslel. Fúha, toto ma akože dosť prekvapilo teraz. Fakt ne, nič. Tak domček si urobím až v ďalšej epizóde. Tak zatiaľ, čaute. A ešte som zabudol, že nezabudnite odoberať odbery, komentujte komenty a lajkujte lajky. Ak ma chcete podporiť, dajte odber, ak ma chcete podporiť, dajte like, ak ma chcete podporiť, dajte tiež like ešte raz. A keď sa vám toto video nepáčilo, dajte dislike, ako hovorím vždy, je to na vás, takže teraz už naozaj čaute.